Keď sa spojí nápad, odvaha a trocha mechatroniky, vznikajú parádne veci. Na študentskej vedeckej súťaži SPU v Nitre predviedli naši študenti, čo všetko dokážu. Zdravím vás všetkých, nachádzam sa na univerzite v Nitre, som na súťaži, študentsko-vedeckej súťaži a prišiel som tu so svojou prácou, ktorá sa volá automatické pracie zariadenia. No, automatické pracie zariadenie sa zaoberá hlavne očistou komponentov a časti aut, napríklad očistom kúpely alebo nánosom nejakej farby alebo laku. Pre túto vedeckú súťaž sme si pripravili projekt s názvom Automatické krmítko pre psy. O tomto projekte sa jedná, že keď majiteľ ide niekde na dovolenku alebo do práce a nemusí vyvolať aspoň susedov alebo niekomu nakrmivého maznačika, tak nás napadlo, že jak toto automatizovať. A automatizovali sme krmítko, ktoré sa dá ovládať už z diaľky pomocou Wi-Fi. S projektom Automatizované krmítko pre psy sa naši študenti postavili pred odbornú komisiu a odniesli si krásne 3. miesto. Tento úspech dosiahli len ako druháci odboru Mechanik-Mechatronik. Ukázali, že aj mladí žiaci dokážu prísť s originálnymi, funkčnými a užitočnými nápadmi. Gratulujeme a s radosťou vás budeme podporovať aj na ďalšej ceste za inováciami.